ďalšej epizóde. No a dneska budeme ako keby v ďalšej epizóde stavať barák. No myslím si, že bude strašne luxusný. Bereme bloky, základky, shulker boxy sem dáme. Potom tu bude takto tieto, brewing standy. Jaj, prepáčte. Ne, my sme... Vykopeme to. O, to strašne bolí. Au, au, au. To strašne bolí. Au, au, au. Au, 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 au. Au, jak do toho plieskam. Au, to bolelo. O, dobre. Tak jedeme. Stavíme barák. Hop, hop. Nice, máme dva brewing standy. Potom... Sklo, sklo, ne, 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 proč to ničím, proč to ničím, ja zlej, zlej, ne, proč to ničím, jaj, vlastne ja tady budem mať nič, nič si mne povedali, že môžu ničiť okna, uf, ešte, že to není VIP, ne, au, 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 mňa to strašne bolí. Jau, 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 potrebujem si to skladiť. No dobre, nechám to tak. No! Ne, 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 ne. Snad nespadnem. Ľudia, au! Ja takej námahu do toho dávam ľudí. Napíšte mi, ne, dal som zlý blok. No dobre, vonku to pojdem ešte potom o okrem. Dobre, no tak čo tu máme? Knižnicu si sem dáme. Jaj, vlastne oni to nemôžu vidieť. Jo. Správne, do knižnice, tak. Do knižnice sa nenazerá, lebo to je neslušné. Dobre. Tak, dobre. Máme tu knižky, tak, lebo tu má byť teraz veľké hromové ticho. Dobre, ešte len tú búrku ešte nepočítam, ako zahľúvelo. Už keď budem počuť ľudí, vyjadzujem ich z môjho baráku. Jo, no dobre. No. Keby ste chceli ďalšie epizódy z tejto minihry, alebo z hocičo, daj like, odber a ja ti budem moc vďačný. No myslím si, že knižnicu máme, ako tak knižnica je strašne veľká. Jaj. Jaj, no tak to mi dalo teda námahy, jak... oči. Ešte tu postavíme nejaký stôl, aby to tu vonialo. Dobre, tak urobíme stôl a tu budú stoličky. No ale kde máme schody, sakra? Au, to bude ďalší, ne. No dobre, musíme si vziať krompač, ne. Jež, máme tu nejaké svetlo, nájsť, môžeme si to... No dobre, ľudia, ja idem pre krompač. Mňa už idem spať. Au! Au! Kde to som? Au! My sme v bloku, ľudia. My sme v bloku. My sme v bloku, ľudia. A my sme boli normálne v bloku. Á, toto je prekletý. Toto je prekletý, fakt. No dobre, idú spať. No, ja som strašne unavenej. Čo sa dá robiť? No dobre, mám plné, no dobre, no tak musím ísť do auta sice. Ten týpek mi dúfam nedá padáka za to, za ten garáž. Kamo, on ten týpek tu není, lebo zaťaval, včera som v noci niečo počul. Ja to budem v noci omrknúť. Že čo to je, sakra. Pozor, týpku, promiň, promiň. Jo, toto by, au. Au, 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 prepačte, prepačte, zranil som vás, pani, zranil som vás, nie, v pohode, poďte ďalej. No dobre, ešte, že mi to odpustilo, ale bude za 2 hodiny zle, nie, musíme ísť zohnať nejak, no dobre, dobre, budeme v klidu. Ne, au, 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 jak som sa to buchol, au, moja noha. Dobre, ešte, že aj... Pol srdiečka mi to ešte že ubralo iba. Au! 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 Jak som sa pleskol o ten stĺp. Au! Au! Ach, no dobre. Troška to zabolelo, ale nie nejak veľa.
Bojím sa. Ah, no dobre, ešte. Mi na real jump. No poď, krompáč. Ja som šišel o môj krompáč. No dobre, budeme mať železný krompáč, to tak vyzerá. Lebo. Ľudia, povedal som, že lebo. Tak čo ma nechápete lebo? No dobre. Ja už som unavený z toho behania, ty kokos, jak tu musím behať ja. Ach jo. Au! Ne! To si deláte srandu. Ne. Jo, máme meč. Lidi, práve sme našli meč. Našli sme meč a sticky. Nice, to sa nám hodí. Teraz si môžeme vykraftovať, viete čo? To znamená. Prekrafting. Haló? Proč to nejde dať? No. Dobre, super. Ideme si vykraftovať krompáč. Železný dokonca. No ešte nám zostalo aj na meč. Ale sme minuli všetky sticky. Au! Ne, most blok. No, tam som videl ďalší TNTčkový. No dobre, máme krompáč. Môžeme ísť. Ja, jaký som vyčerpaný. Chcem ti... Diamanty moc nepotrebujem, iba 24 diamantu. My si to samozrejme prestrihneme. No takže ľudia, pozrite sa, už máme 24 diamantov. Čo s nimi teraz spravíme? Vykraftujeme si armor! No dobre, tak ideme na armor. No dobre, tak toto bude asi naviac epizód a potom to večer asi nahrám na YouTube. To tak, au, toto tak trošku bolelo iba trošku mám šťastie. Mám presne 24, ale no nice, ja si myslím, že toto je fakt cool armor, dáme si ho na seba, hop, a nasadíme si aj tohle. No a máme, myslím si, že celý full diamond plus meč. No dobre. No tak OK. No dobre, môžeme sa vrátiť ku môjmu baráku. Máme full diamond, máme všetko. Dobre. A keby ste chceli vidieť môj kreatív svet, tak nezabudni dať taký... Jeden like pre kreatív svet, alebo jedno zhliadnutie pre kreatív svet. Čo? Ľudia, oka bavíte, alebo sem vás? No tak asi ťažko. Dobre, tak klikajte na lajky a vlastne, no ne. Akože, ja som sa už fakt tešil na natáčanie, lebo my to spoločne dáme, takže... Dobre, hop. No a ak sa vám ďalšie toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa v ďalšej epizóde, ale tento raz bude to zase tá TNTčková moc. Zase, ahoj!